Vaše airsoftové gíry poslednou dobou tam dávate naozaj krásne fotky. Naposledy sme na streame robili dokonca aj súťaž o najlepšiu airsoftovú fotečku. Mimochodom, včera som to chlapcovi odoslal. Myslím si, že zadarmenko, kuličky a plyn. Prečo nie? Poďme sa pozrieť na airsoftové gíry, čo ste nové pridali. Ne. Toto úprimne vyzerá brutálne strašne. Kamo, koho napadne mať toto? To je nejaký hybrid Harry s niečím. Kamo, to čo je to? Vysvetlite mi, ako sa toto niekomu môže páčiť. Dobre, berme v potaz to, že sa to fakt niekomu páči a chce s tým hrať, úplne to musíme rešpektovať, pretože ty kokos, sloboda. Ale potom ten človek príde a postne to na náš Discord a asi očakáva, že mu to pochválime. To je tak strašný humus. Ja som hovoril, že dobré fotečky. To som zase niečo povedal skoro. Tuto máme takú deep fotku. Ešte by sa tam strašne hodilo, keby proste týpek s mapom, tak to proste prišiel, ale bože. Vieš, a bol by tam ten smoke taký. To by vyzeralo tak strašne pekne. A ešte také modré svetlo. Ale naozaj, akože, dobre. Spravil si mi chuť, Samuelos. Super, minigun. Inak to je sranda, to vyzerá, keby si ho napájal tým vole USB-Cčkom. Jo, toto je tá Nie, počkaj. Jo, to je shotguna, ktorá je väčšinu na ihriskách zakázaná. Lorn virus. Toto je cool, nežené. Toto je cool. No, pozrite sa na to. Toto je proste dôkaz toho, že sem ako airsoftiaci viete dať naozaj veľmi dobré fotky. Táto fotka si proste rozpráva svoj príbeh a môžete si predstaviť pod ním čokoľvek, ale je to naozaj strašne dobrá fotka. Ježišmaria, to je fakt super. No nemám čo vytknúť, to je tak strašne dobrá fotka. Ja teraz ale neviem, či je to momentka, alebo či je proste nejak setupnutá, ale asi setupnutá, lebo tu chalan asi nemá okuliare softové. Z nejakého neznámeho dôvodu, alebo má možno, neviem, nevidím to dobre. Povedz ty. Akože replika pekná, mne sa ľúbi tento typ káma strašne. Tuto sa chlapec zliahne, tuto si chalanisko nezabudol odfotiť nohy ešte k tomu. Tuto máme nejaký poriadny gear, no... Pamätáte si video? Doplnky pre cheaterov. Jaj, Martin. To je inak mimochodom ten človek, ktorý sa mi naposledy plazil pred kamerou. Na ihrisku ja som ho volal Červík. Nemohol som sa cez neho dostať na druhú stranu, lebo sa mi tam zrazu plazilo. Neviem prečo. Tu máme nejakého čiernogircu. Sa mi strašne ľúbi, ak máš tenké nožičky. Mal by si viacej cvičiť leg day. Toto je dobrá momentka. To je veľmi dobrá momentka. Toto vyzerá fakt jak real. Toto je veľmi dobré. Chat. Ja niekedy naozaj strácam vieru v ľudstvo. Toto sa mi ľúbi napríklad strašne. Toto je dosť taká cool fotka. Toto je podľa mňa cool fotka. Jedna aj druhá. Strašne nepraktické. Dobre, ak je tu na streame, tak mi prosím ťa povedz, či toto je fake nočko. Ak je to fake nočko, kamo, tak ty si čistý príklad Gucci gearu. Budem robiť o tom video. Potom ďalšia vec. Toto, ten T-jednotkový kolimátor je tak podľa mňa je tak strašne nepraktický, keď ho máš tak nízko. A ten tlmič. Jej, to proste musíš, to proste, toto mi dáva úplne PTSD z mojich časov, keď som bol black metalista jak svinia a chodil som s takýmito ľuďmi chlastať do parku. Presne takéto fľašky piva. Yes,
Yes. To boli časy. Na toto sme už reagovali. Pozriem sa, či náhodou niekto nepridal niečo. Toto je celkom fajn fotečka, len tak na respawne fotená telefónom. Jak málo stačí a jak to môže byť v pohode, čo je to? PDV pažba, že? Jo. Počuj, ty si to dobre vyriešil. A že si si baterku dal sem. OK. Nebudem klamať, to je fajn. Som sa zlakol, že je to nejaké hovno, ty vole, a to má ICS-u. Nevidíš, čo keď spôj spôjčiaku, ty čuráku. Je to DVBR-ko, žiadna ICS-ka. Je to ICS-a, dúfam. Kto není ICS-a, tak ma kľudne zabite. I know what I have to do, but I don't know if I have the strength to do it. Toto je fajn fotečka. Taká momentička, pekná. Môže byť. Toto je taká respawnovka. 10 bodov za kreativitu, keď už nič. No, that's all. To je všetko. Dnešné giri boli veľmi pekné. Väčšinou. Skôr nie. Ale užil som. Ale užil som si to. Dobre, čo idem sa teraz trošku povenovať vám.